gratulujem podpisu prvej profesionálnej zmluvy vôbec v tvojom živote. Aké to bolo? Keď si tento kontrakt dostal, prežívaš naozaj dobré obdobie. Pred pár dňami to bolo ešte len, keď si zažil súťažnú premiéru v prvom týme, teraz zmluva Sepka Železiarne Podbrezová. Takže aký? Tak som veľmi za to rád, že som dostal práve v tomto klube prvú profesionálnu zmluvu. No, čakal som na to už dlhšie, že ju dostanem, ale prišla správna chvíľa teraz a som veľmi rád za ním, že som práve tu mohol v Podbrezove podpísať svoju profesionálnu. Čo si myslíš, že ľudia ťa až toľko nepoznajú fanúšikovia? Aby si povedal, čo sú tie prednosti, ktoré ty vieš sem priniesť a s ktorými sa budeš snažiť presadiť váčku? Tak určite ma ešte nepoznajú, ale dúfam, že za chvíľku budú. Ale tými prednosťami podľa mňa je moja mentalita, ktorú mám. To jediné, čo ma zdobí, podľa mňa, lebo pracujem fakt úplne dostratená a vždy som taký, že chcem vyhrať vždy. Za každú cenu, aj keď sa nedarí, ale vždy chcem vyhrať. Ako sa osobne cítiš, Váčku? Párkrát si tam nahliadol si do tréningov, do procesu, máš za sebou už spomenutý štart, čiže aká je tam atmosféra pre teba? Veľmi dobre sa cítim v kabíne, chalani sú nápomocní, vždy pomôžu, keď sa spýtam a tak by to malo byť aj podľa mňa v každom klube, že by mali tí ačkári pomôcť tým mladším, keď prídu do toho úzkeho futbalu. Keď si sa rozhodoval, že prídeš do Akadémie Podbrezovskej futbalovej, mal si naozaj veľa ponúk. Ako dnes hodnotíš toto svoje rozhodnutie? Tak podľa mňa som asi zvolil tú najlepšiu možnosť, čo som len mohol, pretože keď si tak zoberiem, tak skoro z celého Slovenska som mal ponuky, ale práve Podbrezov som si vybral kvôli tomu, že dávajú tej mládeži toľko šanci. A teraz sa to aj ukázalo, že proste dávajú šancu. Takže ešte raz gratulujem, držíme ti palce, nech sa darí. Ďakujem pekne.